Teraz mám pri sebe krásnych, pozrite sa, akých upravených mužov, ale škoda, že len troch, veď vás je viac. Chlapci, čo sa stalo, kde sú všetci zalezení? To sú fajčiari. Aha! Každopádne, milí priatelia, toto je Synkopa. Teším sa, že ste opäť u nás, lebo sme sa už dlho nevideli a na vašu hudbu sa špeciálne teším. Chlapci, vy ste už, dá sa povedať, alebo vaša kapela existuje už viac ako polstoročie. Áno, mám pravdu. Ale v tejto zostave, v akej ste tu dnes, od ktorého roku? Od 2006, ak sa nemýlim? Či? No, od 2006 sme začali znovu, ale to ten pôvodná obmena začala niekedy v roku 1971, 2. No. A niečo. Tak všetci ste stále tí istí, alebo sa aj obmieniajú? Obmieniajú sa to veľmi, to vie Janko presne. Áno. Lebo ja som bol člen chvíľočku v tej pôvodnej kapele a zase som sa vrátil po nejakom veľkom odstupe, ale Janko vie tú históriu. Tak Janko nám povie. Vzhľadom na to, že každý máme nejaké povinnosti, že? Pracovné aj a už tých vecí alebo tých koncertov je dosť, tak a treba nejakú aj náhradu, nejaký záskok urobiť. A tak preto sme tak teraz, sme v sedmičke, ale vlastne vystupujeme v šestke, že ten jeden vždycky je taký, že aj pán Žák, konkrétne Luboško Žák, je učiteľ. No. Takže on tie detičky nerád opúšťa v tej škole a treba to vyučovanie asi dodržať, takže oni sa v podstate s Ivanom nejak tak preriešia, keď je možné. My už sme dôchodci, my dva, tak my už to máme. Čas. Máte čas. No. My už máme čas, my už môžeme kedykoľvek, ale takže oni to majú takto. Ale už to majú nahnuté, že aj oni pôjdu do dôchodu, tak to bude vyriešené. A už sa tešia. Ale každopádne teda udržať kapelu viac ako polstoročie, to je nádhera, to je úspech, to proste si zaslúži naozaj poklonu. A tak ja verím, že teraz, keď ešte aj títo ďalší, ktorí sú medzi vami a chystajú sa do toho dôchodcovského veku, tak to ešte potiahnete nejakých tých zo pár rokov, dobrých rokov. Áno, my už tie ďalšie generácie do toho zasecujeme, tak jak Jankov syn, môj syn, Jožov syn, ktorý tu není, takže už ich trošku do toho namáčame, lebo dojdu do toho veku ako my a už nebudú tak aktívne hrávať, ako hrávajú teraz, v podstate profesionálne, budú sa venovať takýmto v podstate záujmom a takým koníčkom, aký je to pre nás koníček. Áno, presne tak je to, že tí mladí to zase inak berú. Z toho nejaký netrpezlivý, lebo on má syna, má konzervatórium, ja mám syna, má vysokú školu, Joško, ten trúbkar, má syna, má konzervatórium, čiže my sme vlastne, Luboško Žák má dcéru, má konzervatórium, klaviristka vynikajúca. Že my sme taká muzikantská rodina a naše deti sú muzikanti všetci a už teraz sme robili koncert v pondelok a Joško vnuk už tam bol, strúbku a už teda s nami tam tak chodia už aj vnúci, takže že my to sa nebojíme, že by tá synkopa nejak zanikla. My pokiaľ teda nebudeme už môcť, tak myslíme, že si to tí naše deti nejak prevezmú. Takže máte už istých pokračovateľov. Pracuje sa na tom už. My im to vštepujeme, jak v chorí od malička. Áno, tak to je správne. A vtedy to má šmrnc, no, jednoznačne. Tak je to šťastie toto. Ja si poviem, je to šťastie. Ja viem, že vy ste sa zapojili aj do Zlatého šlágru a mali ste pieseň, ak sa nemýlim, Buranská polka a Tmavý večer. Dobre, áno, si to pamätám, áno? A postúpili do ďalšieho kola, lebo priznám sa, že teraz som to trošku nesledovala. Áno, postúpili obi dve, boli tri kola, doposiaľ teraz prebieha teda tretie kolo. Áno. Prvé bolo len výberové, druhé bolo, sme boli na súťaži v, nebolo to, kde to bolo? V Dubnom bolo druhé kolo. Prebiehala súťaž SMS-ková samozrejme a z druhého kola sme postúpili do tohto tretieho kola. Tak super. Obidvomi pesničkami. Tak výborne, tak držím palce teda. Vy nám postúpili do tej 80-ky, čiže sme stále ešte živí. Tak je dobre. Ja som dodal, že je to autorská súťaž a Janko je autor obidvoch skladieb aj po stránke textovej, aj hudobnej. Tak super, takže sa tešíme a držíme palce. My dneska aj zahráme tie skladby obidve. Výborne, tešíme sa. Môžete potom za nás zahlasovať. No jasné, SMS-kou. Číslo som si veru nezapamätala, ale tak to si pozriem, to budem vedieť, aké číslo. Dobre, môžete mi to pripomenúť, dohodnuté. No chlapci, ešte jedna otázočka, aby som vás nevynechala. Zajtra máme Medzinárodný deň žien. No tak sme na to nachystaní. Tak by som bola veľmi zvedavá, že keďže už teda ste nejaké tie krásne rvočky máte za sebou,
že čo, niečo z minulosti, stále čakám, že kto mi dnes nejakú pikošku povie, že čo také sa udialo, alebo čo ste zažili také vtipné pred x rokmi pri oslave tohto sviatku. Ja mám jednu takú, jednu príhodu. Kedy si hrával, bohužiaľ už není medzi nami, už odišiel z tohoto sveta, ale hrával s náma trumpetu a na MDŽ tiež žena išla na tú oslavu a on sa tam taký ako nebadane išiel pozrieť a ona tancovala s nejakými tam mužmi tak, a potom si tam vypil a odtiaľ išiel a všetky výklady, ktoré boli pri chodníku, všetky porozbíjal. A to bol taký prejav nesúhlasu, teda jeho s tým Medzinárodným dňom žien. Ja mám veľmi dobré spomienky na to, lebo vždycky sme sa nejak, vždycky sme to oslávili dobre my, že? No, my muži, no. Áno, áno, áno. Sviatok žena, ženy, vždy, my sme vždy ustali lepšie, ako tie ženy. Ano. A tých príhod je veľa, takých veselých, ale veľká väčšina ich je nepublikovateľných. No, takže presne tak. Ale tak jednoznačne všetci ste sa zhodli dnes, všetci muži v tom, že vlastne všetko vždy viac oslavovali muži. Muži oslavovali, dobre. Ale ja si nemôžem odpustiť povedať, že tej žene to patrí, ten deň, ten sviatok. Žena je, musí byť na tom svete a medzi týma ľudmi. To je kvet, to je kvietok, áno, no, tá tak žena. Čo by ste bez nás robili? Tá pokola to tým ženám určite zaslúženie patrí. Áno, tak ja za všetky tie ženy ďakujem, ktoré ste teraz mali na mysli. Milí páni muzikanti, ja si myslím, že pre tie ženy, ktoré nás sledujú, ako aj pre tie, ktoré sú tu, je najkrajším darom krásna pieseň. Tak určite. Poďme na to. Určite. Ideme? Jasné. Áno. Ďakujem vám. Pekná Meralda. My ďakujeme veľmi pekne. Pozdravujem. A ja ďakujem. Nech sa páči. Synkopa pre vás. Takže teraz asi sme sa podpísali, že sme to my, tá synkopa, že? Takže sme radi, že sa vám to páči, že si spomínate aj na tie staršie časy pesničkové. Určite, keď je to orchestrálna skladba, nespieva sa, viete, o čo tu kráča, jak sa hovorí. Ďalšia skladba má názov Riverside a určite to tiež naštartujeme trošku.